Ak si mi zase rozkradol kúpeľne, ja zavolám na teba Luníkovskú políciu. Ty si mi rozkradol rovno aj obývačku. Dobre, ja to vrátim, Pane, neserte ma, lebo sa vyťahnem atomovku. Z vašej rite alebo skaďal? Áno. Že si sem dal ATM-ko. Tam by ste mali peniaze. Aby ste boli bohatí, pane. Peniaze, aby ste boli bohatí, pane. Ty mi tu furt voláš, že prečo tu mám nákupný košík. Si bohatý. Kamarát. Bohatý kamarát. Do vašho bludiska. Vychoďte prvý. Že to je bludisko a... O, ty idiot. Jasné, ty si trhneš k cigáňom. Tak poďte. Tam nejdem. Ale on je agresívny. Poď. Mačky. On ušol. To hovorí, že keby to je zviera nejaké. On ušiel zo svojho výbehu. Choďte ho chytiť. Ochránka zvierat. Vedel si o tom, že Kaufland potrebuje pilotov? Kaufland pilotov? Áno, pilotov. Váš si dať.